Vítam vás tu všetkých na tejto konferencii o Drupale a o sprievodných technológiách. A vítam vás zároveň aj na našej prednáške od VZO o moderných technológiách, ktoré sa dajú využívať dneska na internetových stránkach. Volám sa Jano Sejt a rád by som aj niečo o vás zistil, a preto by som sa rád opýtal, že kto z vás aktívne vyvíja webové stránky alebo aplikácie mobilné a tak ďalej. Môžete zvinúť ruky? Ak to nie, kto tu je nejaký projekt manažér, taký netechnický človek alebo grafik a tak ďalej? Account manažér? Minimum? Dobre, tak to je super obecenstvo na túto prednášku. Ako som už povedal, som z firmy VZO a zaoberáme sa tvorbou web stránok. Túto prezentáciu a školenie, alebo to nie je to školenie, to prezentácia, iba povrchový prelet technológiami robíme pre agentúry, pre grafikov, projekt manažérov, pre kreatívcov, aby vedeli, čo všetko už dneska je možné používať a aké technológie sú dostupné. Robíme všelijaké parádne veci, strašne sme šikovní a toto preskočíme. A máme aj veľa zaujímavých klientov. Takže, poďme na to. Moderné technológie. Málo ktoré odvetvie sa rozvíja tak rýchlo ako dnešné IT. Každý rok je to úplne inak, každú chvíľu sa vynorí niečo nové, niečo vyzerá nádejne, ale ešte to nemôžeme používať, podporuje to iba Chrome alebo Internet Explorer, Microsoft niečo tlačí a tak ďalej. Sledovať tieto veci všetky a vedieť, kedy začať s niečím, bezpečne to používať do praxe a pre klienta a tak ďalej, môže byť náročné. A preto sme pre vás vyťahli taký nejaký výcud, že čo už je možné používať pohodlne, čo už sme použili a ako sa to používa a čo sa s tým dá dosiahnuť. Takže sú to prevažne tieto technológie. CSS3, to je asi najmenej zaujímavé, určite všetci používate a poznáte. Fonty, fullscreen API, Canvas, WebGL, atď. Mnohé API. Niektoré API som tu nespomenul, lebo sú moc technické. Keďže tu máme ale také technické publikum, možno by ste to ocenili, ale určite si viete aj dohľadať, prípadne môžeme po prednáške ešte pokecať, že čo je zaujímavé. Poďme na to CSS3, aj keď to není úplne nejaká prevratne nová technológia, ale veľa to zamiešalo karty vo webdesigne a neviem, či a ako dlho robíte internetové stránky, ale určite si pamätáte na doby, kedy sa vysekávali obrázky na zaoblené rohy na butónoch a všelijaké pozadia a všetko možné tieniky. A bola to strašná piplačka, aj tak to nebolo také flexibilné a nedali sa robiť také zaujímavé veci, ako sa dajú dneska z CSS3. A lepšie je vidieť, tak som pripravil takú ukážku, kde máme taký natívny butón, čo kedysi proste ste poznali určite na hociakej stránke. Šedý, jednoduchý, hranatý. Dneska sa dá urobiť, zmeniť farba, dá sa zmeniť farba okraja, dá sa zaobliť roh, je možné robiť gradienty, prechody farebné, je možné vrhať tieň, môžeme aj textu dať nejaký tieň, alebo urobiť, že je podsvietený, že je kontrastnejší na pozadí. Vieme pseudoelementami ešte dodekorovať element, to znamená, že donútra, bez toho, aby som použil nejakú grafiku, vytvorím pseudoelementami nejaké predmety, útvary, ktoré ešte rozblurujem a tak ďalej. A najlepšie na tom celom je, že to všetko môžem animovať a môžem pri responsívnom dizajne aplikovať ľubovoľne proste nejakú zmenu toho štýlu, čiže už to není na grafikovi, ktorý nám musí pripraviť dokonale všetky tie obrázky a mali tú nevýhodu, že sa nedali takto animovať, nedali sa robiť prechody, nedali sa robiť animácie a tak ďalej. Čiže možnosti dnešného webdesignera sú veľké a okrem toho ešte pribudli transformovanie, efekty, ktoré vedia simulovať, alebo simulovať, ktoré doslova robia 3D rotáciu a nejaké 3D transformácie.
jednu takú web stránku vám môžem ukázať, čo sme robili, a to je pomocou jednoduchých obrázkov plochých nasimulovať nejaký priestor. Dá sa s tým proste zasa animovať, dá sa s tým hrať. A je to fakt iba pomocou CSS 3D animácií. Filtre, dajú sa aplikovať filtre, možno poznáte aj z Photoshopu nejaké také základné funkcie ako Saturation a pozrieme sa, čo tu máme, blur, sepia, kontrast, invertovať, brightness a tak ďalej. Čiže dá sa to aplikovať či už na elementy, alebo na obrázky, alebo na celú skupinu elementov a obsahov. Poďme ďalej. Fonty. Tiež asi, kto nepoužíval ešte custom fonty na stránke? Ja, lebo je to request na to bol aj môj request teraz, takže vidíte, že všetci skoro. Okrem toho, že sa dá zmeniť font a urobiť nejaký proste netradičný, lepší dizajn ako s nejakým Arialom alebo Times New Roman, fonty sa dajú využívať aj na vektorovú grafiku, čiže viete do stránky dostať ikonky, ktoré sú skalovateľné, ktoré viete zasa aplikovať všetky tieto efekty, ktoré som vám práve ukázal, tak na tú grafiku viete aplikovať, viete meniť farbu, viete tomu pridať nejaký tieň, viete tomu urobiť nejaký glow, viete proste presvitnosť animovať a tak ďalej. Čiže fonty sa dajú použiť aj na vektorovú grafiku a vo veľkom sa aj využívajú. Sú rôzne stránky, napríklad Glyphicons, jedno z najznámejších, kde máte úplne knižnicu všetkých možných ikoniek, použijete, čo potrebujete. Ale nevýhodou týchto vektorových grafik je, že sú jednofarebné. CSS-kom dokonca viete určovať farbu, ale tak ako text, tak je jednej farby. Už sme realizovali ale také riešenia, že sme pomocou fontu urobili viac nejakých symbolov, ktoré keď sa prekryli a nastavili sa im farby, tak vlastne vytvorili farebný obrázok nejaký vektorový, resizovateľný. No, ale skoro som zabudol. Pripravili sme si pre vás ešte také prekvapenie. Už sme vás možno niektorých odchytili vonku, ale chalani vymysleli, že by sme mohli urobiť takú interaktívnu prednášku a overiť si aj nejaké schopnosti tunak prítomných. Tak kto má záujem, môžeme si spustiť test na CSS, keď sme tu teraz prebrali CSS, nejaké novinky. Nebudú tam novinky, je to úplne základný test. A chceme vás motivovať, že najlepší traja dostanú zaujímavé ceny. Ako sú, čo to tu mám. Zľavy na kurzy WebRebel, dokonca prvý bude mať, tuším, úplne zdarma ten kurz. Poukážky nákupné do Sharku, okuliare Davis, VZO trička, takže kto by chcel, prvé tri miesta a dokonca ešte žrebujeme náhodne, čiže aj tí, čo sa necítite dosť silní, tak ak môžete, tak si otvorte na mobiloch stránku www.drileo.sk. A môžeme si to vyskúšať. Je to fakt 10 otázok a máme to hneď za 5 minút za sebou. Keby ste mali s tým nejaký problém, tunak Stano, hlava projektu, spolu s našim psychom a Dodom na tom robili do poslednej chvíle, na poslednú chvíľu na túto udalosť, tak keby ste ho chceli potešiť, tak si urobte test. Ja vám ho aktivujem, dáme si CSS. A tunak môžeme vlastne aj sledovať online, koľko ľudí sa nám tu prihlásilo. Takže zatiaľ nikto. Podarilo sa už niekomu pripojiť? Aha, a už to ide. Takto vieme sledovať v reálnom čase, koľko ľudí a na akej otázke je a aké správne, nesprávne odpovede zadali. Fakt sú to jednoduché otázky. U nás
vo firme to voláme junior test, to znamená, že každý junior by toto mal vedieť. Kto tu aktívne používa CSS vo svojej práci? Jeden, dvaja, traja? Iba traja? Ďalší odvážlivci, ďalší. Je tu niekto, kto píše HTML, JavaScript a vôbec nepoužíva CSS? Je taký človek? Miro? Nechávaš profesionálom? No zatiaľ tu máme 85% nesprávnych odpovedí. Ale máme tu aj lídra na štvrtej otázke. Ja by som do toho zatiaľ dal takú vsúku, že podľa mňa CSS sa oplatí naučiť, takisto ako technológiu HTML a JavaScript, pretože sa ukazuje, že to bude úplne že samozrejmosť na každom frontende. Tak ako kedysi Java mala ambíciu byť na ladničkách a displejoch autorády a v autách a tak ďalej, tak ono to tak vyzerá, že nakoniec to bude ten JavaScript a HTML a CSS. Každé zariadenie mobilné podporuje veľmi zložité už konštrukcie a efekty, takže není dôvod sa do toho nepustiť naplno. Tak nakoniec sa nám tam aj prihlásilo dosť ľudí. Neviem, či ste si všimli, ale správna odpoveď je za jeden bod a nesprávna je pokutovaná minus jedným bodom, pretože pri každej odpovedi je možnosť neviem. A zistili sme, že ľudia nám na testoch tipujú, takže my oceníme viac uvedomelú nevedomosť. Čiže viem, že neviem a mám Google a vypátram si, čo len chcem na počkanie. Ale prvý úspech. Áno. Popracoval na odpovede medzi otázkami. Kto? Zaujímavé. Kto? A Bongo. Dobre. To je Stano a je autor mapky. Tak nie, ak sme túto mapku pripravovali teraz na túto príležitosť a bola taká kombinácia toho, že si myslíčal aj developer, ktorý ste Kto z vás robil nejaký projekt na Node.js a MongoDB? Jeden človek? Dvaja? Traja? To je jak dražba. Pán v oranžovom tričku zatiaľ vyhráva. Kto prihodí? Alebo aj blafovať môžete, jak to zistím? Povedali sme si, že dáme limit 5 minút. Takže za 30 sekúnd to uzavrem a uvidíme, že kto dobehne do cieľa, ale máme dvoch cieľi. Troch. No. 56% nesprávne. Čak Norris vyzeral, že to vyhrá, ale nejako klesol. Či náhodou Čak Norris nám neprehodil otázky v teste, vieš? Lebo potom by to vysvetľovalo veľa. No, vlastne keď si nakoniec na tým možno zadať e-mail, tak na tým e-mail by jeho poslade nedajú, že táto otázka až by bola zlá. No ja by som to uzavrel teraz. A ukončujem test.
Takže Chuck Norris nakoniec tam poskočil. Takže máme tu prvých troch a ešte niekto bude aj vylosovaný náhodne. A keby ste chceli ten kompletnejší, toto je skrátený test, tak potom u našich hostesiek a kolegyň a ústana si môžete spraviť potom kompletný test. Poďme ďalej. Fullscreen API. Fullscreen API umožňuje zväčšiť priestor webovej stránky na celú obrazovku. Poznáte to asi z funkcie, kde si vy viete v browseri, tuším F11, zapnúť fullscreen, ale fullscreen API umožňuje zväčšiť ľubovoľný vybraný element na stránke, na fullscreen. To znamená, mám nejaké novinky, mám nejaké video s nejakými ešte elementami, môžem tú danú vec na nejakú akciu spraviť, že sa mi dá do fullscreenu. Potom, ako stránka nabehne do fullscreenu, sa hore ukáže užívateľovi, že stránka prešla do fullscreenu a ak chcete, tak môžete odtiaľ odísť. Je to veľmi šikovné napríklad na mobiloch. Takto. Je to veľmi šikovné napríklad na mobiloch. Teraz som sa vlastne stratil v tom, že som bol vo fullscreene. Robili sme napríklad takúto apku, môžete si to aj vyskúšať na mobiloch. Interview@vzeo.com. Tačnete na mobile tento štart, stránka vám prejde do fullscreenu, ste v obyčajnom browseri, prehliadači na mobile, ale tie panely a všetko odíde a ten zážitok je taký bohatší. Toto sme robili len také demo, kde bolo nejaké video a akože virtuálna asistentka sa pýta, čo by sme chceli. Ale je to ukážka napríklad fullscreen API. Môžete si vyskúšať. Okrem toho, že keď nakránate telefón, tak ona tak vlastne tam lieta takým paralaxovým štýlom, čiže to vyzerá, že kúkate za roh cez ten mobil, takže interview@vzeo.com. Čiže fullscreen API je jedna z tých technológií, ktoré môžete používať dneska úplne pohodlne. Page Visibility API. Je to technológia, ktorá vám hovorí, či to okno je vlastne viditeľné alebo fokusnuté a tak ďalej. Dá sa s tým vyhrať, takisto aj bez toho už sa dalo riešiť, či je window focused alebo blur. Je to dobré na to, dneska sa aj stránky dosť zaťažujú všelijakými efektíkmi a tak ďalej. Minimálne viete prejsť do nejakého pasívneho módu, keď je okno opustené, není tam ten fokus. Prípadne viete vyvolávať nejaké akcie, že vrátim sa do okna, tak si počkám ešte 2-3 sekundy a potom s niečím vybehnem na užívateľa, že čau kámo, kde si bol, čakáme tu na s ponukou. Canvas. Kto z vás používa Canvas, alebo použil Canvas? A viete mi povedať na čo? Čo ste robili? Graf. Graf? Jednoduchú hru. Canvas je veľmi šikovná technológia na 2D grafiku, podporuje vektorovú grafiku, aj obrázky, manipuláciu obrázkov, môžete kresliť po pixloch, alebo čítať po pixloch a vyrátavať nejaké obrázky na základe toho a tak ďalej. Mám tu aj nejaké ukážky. Napríklad sme robili taký lighting efekt na stránku, ktorý sa v podstate dá vložiť do hociakej stránky, len to nie je dokončené. A robí to asi to, že keď chodíte kurzorom, toto by som mohol takto ešte zmenšiť, keď chodíte kurzorom po stránke, momentík, túto linku, keď si napíšete, tak vlastne aj na mobile zistíte, že Canvas veľmi dobre fičí, pretože využíva hardwareovú akceleráciu grafickej karty. Takže keď chodíte po stránke, alebo kliknete, tačnete s prstom na mobile, tak to robí takéto svetelné efekty. Je to v podstate Canvas, generuje takú mapu a ten element je nastavený, že nepríjma užívateľské eventy, to znamená, že je síce na vrchu, ale všetko prechádza krížom a všetky kliky a všetko funguje. Rôzne efekty sa dajú robiť s
Canvasom. Je taký framework, napríklad Paper.js, tam sa môžete popozerať, inšpirovať, použiť všeličo zaujímavé. Používali sme napríklad Canvas na zmenšovanie obrázkov na frontende. To znamená, niekto fotil s mobilom veľké fotky, 5 megabajtové, tak v Canvas môžete zmenšiť si tú fotku, nastaviť, že to bude JPEG, že bude mať 80% kompresiu a poslať to na server takto zmenšené, nemusíte to ládovať, také veľké fotky cez internet. Na tejto stránke Paper.js uvidíte, že Canvas ponúka krásne veci, ale mám tu nejaký zabrzdený internet, takže by som išiel aj ďalej. A aj pôjdem. WebGL. WebGL je technológia, ktorá podporuje 3D grafiku. Kódi sa v takom špeciálnom jazyku, ale je spravený krásny framework, volá sa 3.js, ktorý umožňuje v podstate v JavaScripte veľmi jednoduchým spôsobom robiť 3D scény. Máme tu aj ukážky. Zasa, aha, už tu máme v Canvase nejakú ukážku. Pozrieme aj ďalej, či nabehne. Ďalej nenabehne nič. Môžeme si ukázať napríklad takéto úplne pokročilé demo. Lenže zasa internet. To mi pozhasínalo všetko, Kriste. Ale ináč, možno tým, že sa zavreli dvere. Toto je v podstate renderované real-time vo vašom prehliadači. Dokonca vám to povie aj na mobile. Naozaj sa dajú s tým robiť proste úžasné veci, kto sa s tým vyhrá. 3.js ukazuje... Tak máme internet, že môžu sa pripojiť, musíš to... Už sa to rozbehlo nejako, ale potom to využijem teda. Lebo bol som na neho pripojený a mi haproval trošku. No, v podstate vidíte, že môžete s tom robiť plnohodnotné hry. Všetko sa renderuje real-time. V tom frameworku v podstate máte už urobené, že len spracovávate nejaké modely, nastavujete materiály, umiestňujete svetla, v podstate už budujete 3D scény, čiže veľmi zjednodušené. Tento 3.js, tu máte to ukážky všetkého možného, čo sa tu dá spraviť a každú jednu vec, keď rozkliknete, tak tam máte potom view source a uvidíte, že to je vždy na menej riadku, ako ste si mysleli. Takže odporúčam sa popozerať, čo dokáže WebGL. Povedzme, tu máme takéto gule a zdrojový kód k tomuto celému je... Dáme ten internet? Je to vlastne priamo pred našou cenou. Dobre. Počkaj, môžem? Mhm, toto. Nie? Nie. Tak máme zvlášť ešte si odporné. Máte... ...stream Drupal. Použil niekto WebGL už v praxi? Ani ja ešte nie. Stále sa chystám, niečo predávame klientovi, ponúkame, že toto by sme vedeli spraviť, ale ešte nezbehol biznis nikdy. Čiže len sa teším. A nemám nejako čas sa s tým hrať doma po večeroch. Takže tam tie gule, tu sú nejaké iba CSS-ko, vytvorené nejaké objekty, koniec. Tri stránky kódu, v podstate keď si to povedete, skoro zmysluplného, že pochopíte aj, čo sa tam deje. A máte nejakú 3D scénu priamo v prehliadači. Ja to aj závrem, nech mi to nebeží na pozadí. Animácie som neviem, či spomínal, CSS animácie, veľmi jednoducho sa robia dneska v podstate v CSS-ku napísané. WebGL, dobre, to som nechcel. Geolocation. Geolocation vám umožňuje, síce aj na notebookoch, keď ste v robote alebo doma v kancelárii, sa spýtať, že stránka by chcela vedieť vašu pozíciu a či dovolíte. Na rozdiel od full screen API, ona sa naozaj pýta, neskočí do toho, že už viem a mohol som. A dokáže, ale
Lepšie je to na mobiloch, pretože mobil vie poskytnúť naozaj GPS pozíciu a mne sa stalo z Bratislavy, že mi povedal, že som v Košiciach z nejakého desktopu, lebo cez to je nejako ten operátor rutovaný, takže cez tie mobily viete celkom presne zistiť tú pozíciu a aj výšku, aj rýchlosť, aj smer, kompas a tak ďalej. Všetko to, čo mobil dokáže podporovať, niektoré novšie to majú, tak toto všetko viete zistiť a nejakým spôsobom urobiť aj nejakú interaktivitu pre ľudí pri nejakej kampani, že ich to bude notifikovať, že sú blízko seba, že sa majú nájsť alebo čokoľvek. Alebo zapisovať, kde na dané fotky odfotil, alebo nahlásil niečo, alebo kade sa pohyboval. File API. File API, jedno z ďalších užitočných API, asi už všetci používate v praxi, ťahanie napríklad súborov z okienok so súbormi do webovej stránky, do Gmailu, do okienka, kde píšete správu. Okrem toho umožňuje aj vybrať viac súborov naraz. To znamená, že keď otvoríte tú klasickú ponuku, že vybrať súbor, tak naselektujem 20 fotiek a vložím ich tam a začne sa mi to nahrávať. Kedysi sa robilo také, že mal som poličko fajlové, kde som pridal súbor a pribudlo mi ďalšie a ďalšie a ďalšie. No takto pridávať 30 fotografií bolo fakt, že utrpenie. Takže fajla... No, to som aj nezachytil. A vo Flash realizoval všelijak veľa takýchto workaroundov, aj tu budem spomínať. Čiže teda aj cez Flash sa dal doteraz, jak sa dozvedám. No a ako som už spomínal, zmenšovanie obrázkov u klienta, povedal som, že sa to robilo metodou Canvas, sme to robili, ale cez to File API sme vlastne spracovali súbor z disku, sme ho načítali na klientovi. Viete, naozaj po znakoch analyzovať, čo je v tom súbore, čiže aj keby to bol nejaký textiak alebo niečo, tak na frontende viete s tým pracovať a pozerať sa do toho súboru, že čo tam je napísané a nejaké výstupy urobiť predtým, ako vôbec sa to otočí ten súbor na server. Vibration API. Je možné vibrovať zariadenia z webovej stránky, bez opýtania. Žiadne varovanie, bude vám vibrovať mobil, súhlasíte. Podpora pomaličky rastie. Tuším, na iPhone-och nejde v Safari, ale v Chrome by malo ísť vibrovanie. Robili sme takú stránku, máme tu aj spomenutú. Pre prezidentské delegácie do Bulharska bola delegácia, nájdete to na bulgaria.vz.com. Tam, keď si otvoríte menu, tak jak nabehnuté položky, tak vám ešte tak brnka do ruky, čiže viete urobiť nejakú takúto interaktivitu, prípadne nejakú zakázanú akciu, nejako dávať, že niečo sa zle stalo. Napríklad pre syna som urobil takú aplikáciu, kde sa cvičí matiku na mobile a vždy, keď ťukne niečo zle, tak mu to zabrní, potom keď urobím druhú, teraz chcem na schvál zhledávať, keď urobím druhú chybu, tak mu to dvakrát brnkne do ruky a on vlastne sa už jak Pavlovov reflex vie, že to je zle, skôr jak to uvidí na červeno, čiže dajú sa tie vibrácie použiť na to, aby ten užívateľ mal nejaký feedback a niečo proste s tým spraviť. Je možné vytvárať všelijaké vzory, krátke, dlhé, vlastne nastavujete, že koľko ide, koľko nejde, koľko ide, koľko nejde, čiže viete vytvoriť dlhé a krátke vibrácie. No, audio API. Audio API umožňuje, pokročilo spracovávať zvuk. Nie som expert na zvuky, ale využívajú sa tam proste pokročilé techniky ako mixovanie, procesovanie a filtrovanie zvuku. Doteraz sme boli na webe veľmi obmedzení s prehrávaním nejakého audia. Dalo sa akurát tak zmeniť hlasitosť. Existuje na to nejaký audio element a má mnoho obmedzení.
Napríklad na iOS sa nedá spúšťať viac zvukov súčasne, platí to aj pre video a zvuk, čiže keď sme chceli robiť nejaký projekt, kde sme mali zváž jazyky nahrané a zváž obraz sme chceli púšťať, to sa nedá na iOS zariadeniach. Ale dá sa to zasa cez Flash riešiť, nepodpora, čiže Flash má urobené knižnice, ktoré využívajú, alebo sú JavaScriptové knižnice, ktoré využívajú audio API alebo Flash na to, aby sa robili zvuky. Samozrejme, zasa ten Flash nepôjde na iOS. Takže tak, na čo to je dobré? Viete urobiť veľmi pokročilé a profesionálne audio doplnenie napríklad k hre. V kombinácii s Canvas technológiou, s WebGL a audio API viete urobiť veľmi už zaujímavú hru vo webovom prehliadači. Ale my sme chceli urobiť ešte ďalší test, ak vám môžem dať takú súku. Kto si tu trúfa urobiť JavaScript test, 10 otázok? Kto tu kodí JavaScripte? Všetci. Som pozeral vtedy. Tak môžete ísť na stránku drileo.sk a spustíme si JavaScriptový test. Zase len 5 minút a do toho môžem dať nejakú vsúku. Kto tu kódi aj v TypeScripte? Alebo v nejakom ECMAScripte 6? Má tu niekto skúsenosť? Nikto? Toto je zasa juniorský test, takže ten, kto kódi v JavaScripte, by mohol vedieť správne odpovede na naše otázky. Ináč je veľmi ťažké vymýšľať testy na technologické otázky, kde je A, B, C, D, E, F a tak ďalej, hej. Akože také fantasmagorie, čo som tam niekedy musel vymýšľať, aby to mohlo pomýliť nejakého človeka. Tak dúfam, že vás aj pomýlim. A už pozerám, že 36% nesprávne, takže no, začína race. Chuck Norris je zasa prvý. Ako to robíš, Chuck? Môže Chuck Norris zdvihnúť ruku? Ty si Chuck Norris, hej? Dobre, dobre. David Lukáč už tam nie je. Odpovedal zle a prišiel o jeden bod. Neviem je lepšie. Neviem je za 0 bodov. Zasa je prevaha nesprávnych odpovedí. 59%. Ináč, my vo firme ako primárny nejaký CMS systém používame Drupal a urobili sme na tom už fakt, že stovky stránok. Nenašli sme nič lepšie, takže Drupal je super na toto a odporúčame ho teda všetkým, čo prišli na Drupal konferenciu, samozrejme. A kde zmizol Chuck? Prečo má nula? Lebo sa volá Chuck CSS, ale toto je JavaScript. Niekto už je v cieli. Kto bol prvý v cieli? Či ešte môže odpovedať Stano na tú poslednú desiatu? Ešte nemusel dať. Už je prvý? Kto dobehol do cieľa? Zvinite ruku. Tak to zostane anonymné. To si len tak niekto dal a ostane anonymný. Bolo to vlastne, že ste ukázali, že nejaké previedané. No. Ešte máte minútu a pol.
Absolvoval tu už niekto nejaké školenia WebRebel? Nikto. Ešte 40 sekúnd. Netrúfate si na JavaScript? No ale prevládajú nesprávne odpovede. Potom, keď niekto máte záujem o pokročilejší test, aj 15 otázkový, tak za Stanom po prednáške, alebo za Zuzkou. Ja by som išiel za Zuzkou. A máme tam potom ešte ďalšie ceny, čiže sú z vás ceny odtiaľto počas prednášky až potom sú z vás ceny, keď spravíte ten pokročilejší test. Dobre, už by som to aj zastavil. No. Máš mená? Budeš vidieť mená potom, hej? Ja som to povedal, ale to bude stále. Treba posunúť pri strany. Dobre. Ináč, nachádza sa tu Peter Janda? Peter Janda? Si vyhral tretie miesto, takže potom si u Zuzky vyzdvihni cenu. Nevedeli sme ťa nájsť. Dobre. Takže audio API. Offline mode. Kto použil offline mode už? Jeden, dva, zväzalo sa neráta, jeden. Offline mode je technológia podporovaná už všetkými modernými prehliadačmi od Internet Explorer, desiny až, bohužiaľ. A umožňuje v podstate vybraný obsah stránky uložiť offline. To znamená, že keď ten človek príde na tú stránku a nemá akurát internet, tak mu to bude aj tak fungovať. Viete, tak kešovať HTML obsah, CSS, JavaScript, obrázky, videá, všetky tie médiá. Robili sme takú stránku s týmto offline módom, akurát sa to tam perfektne hodilo. A to je tá stránka, čo som vám ukazoval, to je tá prezidentová delegácia, pretože pán prezident Kiska využíva svoj vládny špeciál nie len sám, ale keď niekam vie, že pôjde na nejakú politickú akciu, tak ponúkne podnikateľom aj zo štátnej sféry, aj z vedy a výskumu a zo škôl a tak ďalej, že ide sa tam a tam a môžete ísť všetci so mnou. A zozbiera sa aj 60 ľudí. My sme sa zúčastnili jednej takejto delegácie, za nás tam bol Gryši, náš riaditeľ. A vymysleli sme takú aplikáciu, že alebo to je obyčajná web stránka, že v podstate, ktorá by mala podporiť celú tú delegáciu aj nejaký networking. Čiže v tej aplikácii nájdete dôležité kontakty, keď sa stratíte alebo čo, tak jaké slovenská ambasáda, v ktorom hoteli sa býva, či sa na taxíky, na policajtov a tak ďalej. A zároveň oficiálny program, lebo tam bol naplánované strašne veľa vecí, čo treba postihať. A zároveň vlastne tých členov tej delegácie z akademickej pôdy, za biznis. A ľudia si mohli pozerať vlastne profily tých ľudí, čo tam s nimi sú, na ktorých sa boja osloviť, alebo nevedia, ako sa volajú, alebo tak. Tak takýmto spôsobom sa mohli popozerať a lepšie networkovať. Celé to fungovalo tak, že na poslednú chvíľu sme to robili, tak jak teraz túto testovaciu aplikáciu a pred odletom všetci dostali na letisku, že otvorte si toto a už vám to pôjde v tom Bulharsku, kde nebudete mať internet pravdepodobne. No a ľudia to potom používali offline. Funguje to offline. Môžete si to raz otvoriť a vypnúť sa od internetu, pobeží to. Čiže offline mód môže byť veľmi šikovný. Musíš si prekliknúť celú stránku? Nie. Môžeš to navrhnúť.
Môžeš to navrhnúť tak, že aj to tak bolo navrhnuté, že vlastne iba prídeš na stránku a už všetky obsahy tam budeš mať. No. S formulármi, samozrejme, že neodošleš formulár, ale navrhovali sme aplikáciu, v podstate to bolo to, kde sme zmenšovali tie fotky, kde človek mal chodiť po nejakých vzdialených po Slovensku častiach a fotiť nejaké predmety a mal to mať na tablet alebo aj na mobil a práve tam sme využívali, že takto offline mode má nejaké limity, nejakých tiež 5 MB alebo 15 MB podľa browsera, ale existuje aj local storage, čo asi ste už niekto používali a ten má tiež nejaký limit a my sme tie fotky chceli ukladať, keď bol offline, do toho local storage a preto sme ich zmenšovali, aby sa ich tam zmestilo viac. Dokonca sme robili také, že sa mohli vyplňať formuláre a ukladať napríklad žiadosti s klientami, ktorými sa stretávam v teréne a keď nabehnem online, tá aplikácia vedela fungovať takto v offline mode a do local storage ešte ukladala tieto dáta napríklad z tých formulárov. A keď som nabehol do siete, tak mi to tam naposílalo a potom získalo prípadne IDčka tých žiadostí dodatočne a tak ďalej. Čiže dajú sa ukladať tie veci aj v tom offline potom. Ale samozrejme nezískam žiadne informácie zo servera, keď nie som na internete. WebSockets. WebSockets je ďalšia úžasná technológia. Umožňuje rýchlu komunikáciu medzi klientom a serverom. Ideálne nejaké chaty alebo zasa hry. Práve v kombinácii s tým Canvas, WebGL, Audio API a keď chcem robiť hru, práve aj vyrábame vo VZO takú hru, tak tá komunikácia cez AJAX requesty strašne dlho trvá, lebo ten HTTP request není úplne stavaný na to, aby to fičalo. WebSockets rieši tento problém, dokonca umožňuje, takto môžem cez ten server komunikovať na iného klienta, čiže dvaja ľudia hrajú medzi sebou nejakú hru a tak ďalej. Demo tam mám, že RumpleTroll, to je v podstate spermie. Na mobile môžete si otvoriť, môžete si aj zadať meno a potom ovládame a vidíme sa medzi sebou. A síce neviem, že čo je cieľom, či tam je niekde vajíčko alebo čo, ale tento WebSockets v podstate umožňuje veľmi rýchlu komunikáciu. Tieto technológie, čo vám tu teraz hovorím, každá sama o sebe vám môže otvoriť nejaký nápad, že ty kokos, toto by som teda použil a tak ďalej, ale to treba usieť v hlave, ale ešte zaujímavejšie je, keď sa začnú kombinovať dokopy. To znamená, že použijem jednu, druhú, treťu, vibration, toto a začnú byť z toho nejaké nápady. Napríklad z WebSockets kolega Matej vymýšľal iba tak počas takejto prezentácie v jednej reklamnej agentúre, že však mohol by sme si prepojiť dva mobily, lebo nejakým spôsobom sa musia spárovať, že toto zariadenie s tým, ale to sa dá cez nejaké kódy, čísla, cez QR kód, ľubovoľne, to už vymyslíte si, jak chcete. A že cez touchové zariadenie na jednom budem chytať akordy, druhým budem shakeovať, cez WebSockets sa budú rýchlo vymieňať informácie a bude sa akože simulovať hra na gitare, bude sa to zapisovať, bude to vydávať zvuky cez audio API a potom bude súťaž, ľudia budú hlasovať, že kto najlepšie zahral na takto virtuálnej gitare, hej. Čiže vykombinovať tieto technológie otvára len vtedy tie možnosti a je to na vás, čo vás napadne a čo vymyslíte, ale fakt sú tam podľa mňa ešte pole neorané vo veľkom. Multitouch, teraz som spomínal. Nie sme odkazaní na jeden dotyk. Na starších zariadeniach boli dva, ale teraz sú až 5. Na niektorých bez obmedzenia, to znamená všelijaké pokročilé ťahy z Prahy, s palcom zo spodu, tu ešte ďalšie. Môžete vymysleť čokoľvek, alebo na tablete, že dvaja hrajú ten air hockey, aj traja, aj štyria. Proste multitouch je podporovaný a prečo ho nevyužívať? Dokonca, keď už sme pri touch zariadeniach, alebo to poviem neskôr. Multiplatforma. To už nie je úplne o tej technológii ako takej, že čo podporuje prehľadáč, ale súvisí to s tým,
Som sa zlákol, že Čak ide. Kto už vyvíjal mobilnú aplikáciu? Na iPhone, na Android. Robil tu niekto mobilné aplikácie? Chuck Norris, samozrejme. Čiže nie je moc ľudí. Je tu veľký potenciál v podstate pre tých, ktorí ešte nie, pretože natívny vývoj je bolavý vývoj v tom, že HTML, CSS, JavaScript vie o mnoho viac ľudí ako Objective-C alebo proste aj keď máte dva projekty, riešili sme aplikáciu, kde potrebovali sme to rozbiať na iPhone aj na Androide, a to boli dva nezávislé projekty s úplne inými týmmi ľudí, úplne iné situácie, tam boli stav projektu, problémy, proste keď chcete ďalší Windows Mobile, tak máte ďalší tým ľudí, zasa to môžete dať rovno na to ďalšieho projektového manažera a riešiť samostatný projekt. Toto rieši multiplatforma, HTML, CSS, JavaScript, urobím, vydeployujem to na všetky zariadenia. Robili sme také už, dá sa to optimalizovať na výkon, lebo niekto hovorí, že to nemá výkon a to není jak natívne. Hovorím, viete robiť fakt pokročilé veci, viete robiť tie transičné a všetko možné, touchové, tú prirodzenosť, úplne to vyzerá ako apka. Môžete si skúsiť napríklad toto Bulgaria, edvezeo.com. Není to úplne apka v tom zmysle, že tam robím s nejakou aplikáciou, je to skoro obsahová stránka, ale má to ten feeling apky. Cordova. Bavíme sa tu napríklad o Cordova. Je to framework, ktorý umožní v podstate rozbehať takúto aplikáciu v HTML JavaScript s tým, že vytvára vám nejaké JavaScriptové API na zariadenia ako storage, fotoaparát, kontakty a tak ďalej. To znamená, že v tom JavaScripte potom máte dostupné tieto rozhrania. Čo nemáte dostupné, keď ten človek to otvorí v mobilnom prehliadači, áno, webovom prehliadači. Nemôžete sa mu hrabať v kontaktoch, nemôžete mu ísť do foťáku, nemôžete ísť do súborov a tak ďalej. Čiže tieto povolenia, keď dostane z apky, tak ten Cordova, Nepočujem, ale prikyvujem a asi hovoríš dobre, lebo aj predtým si hovoril dobre, tak ale nebudem odporovať Čakovi zasa, hej. Čiže spomínam tú multiplatformu, lebo je to super, a ak viete teda HTML, JavaScript, CSS, tak ste pripravení robiť mobilné aplikácie. Ďalšia výhoda, ktorá z tohto plynie, je, že viete tam vykombinovať aj ten offline mode a viete nasadzovať updaty v podstate okamžite. Žiadne také, že si musím stiahnuť update alebo potvrdiť, alebo zakážem si updaty. Proste ak som na internete a použijem tú apku urobenú v tejto technológii, to není podmienka, že to tak je vždy, ale dá sa to tak urobiť a my sme to tak robili, že okamžite update. To znamená, že niečo išlo s horúcim termínom von, ale ešte bugfixy mohli ísť proste iteratívne celý deň, druhý deň, tretí deň, a veľmi rýchlo sa to proste doľaďovalo zábehu u ľudí, čo to používali už. Takže multiplatforma, vrelo odporúčam. Crossbrowser. Tá téma sa tu šinie od prvej technológie po poslednú, že čo v akom prehliadači je podporované. Toto mám ešte z roku 2015, februáru. Z nejakej stránky, lebo tieto štatistiky sa všade líšia a záleží na akú stránku a v akej krajine, a či v Európe a v Amerike, tak toto bolo z Európy a na nejaké najbežnejšie stránky. A ten Internet Explorer v dlhú dobu brzdil ten vývoj, ale pri tej desine sa to zlomilo a už u nich funguje aj tá automatická aktualizácia prehľadačov, tak ako u všetkých ostatných prehľadačov. Takže s novinkami, lebo Internet Explorer väčšinou bol uviazaný, že ja mám Internet Explorer 6, lebo mám 98 Windows, a kým žili ľudia s 98, tak proste ste robili na to
všelijaké workaroundy a trápili ste sa, takže už aj ten Internet Explorer vlastne dospel v tomto dynamickom upgradeovaní a už to bude len lepšie a lepšie. Ešte tu mám tému moderný responsív. Responsívny dizajn robíme trošku inak ako len cez Media Queries. V podstate máme taký vlastný framework JS responsív, ktorý pridáva classnamey do HTML elementu a podmieňujeme to, podmieňujeme ten vizuálny štýl pomeru strán, či som na výšku, náleža to, aký je to browser, aká verzia, aký je to operačný systém, či mám nejaký high resolution display, či som fokusnutý, nefokusnutý, či scrollujem práve, či vôbec je obsah scrollovateľný, viete podmieňovať štýl, že keď není scrollbar prítomný, tak niečo inak zobraz, ako keď mám čo scrollovať. Dokonca sme robili také demá, kde stránka dynamicky prechádzala, lebo dnes sa vyrábajú notebooky, ktoré sú touchové a zároveň máte notebook také, jak sa to volá, pomôžte mi. Transformery. Odopnem display, ja taký ešte nemám, a mám tablet touchový. Ale ono to funguje, v podstate robím s myšou a touchujem do monitora, funguje to súčasne. Moja mama taký notebook má a veľmi rýchlo ma to chytilo. A proste všelijaké akcie som robil touchom bez toho, aby som chcel vlastne mimovoľne. Nechcel som a som tam touchoval. Takže je to chytlavé a takéto zariadenia podľa mňa budú len rásť. Čiže robili sme aj také veci, že existuje stránka, robili sme demo pre klienta, kde hýbem s myšou, všetko v poriadku, som myšací interfejs. Akonáhle sa touchnem displeja, animovane mi prejdú prvky do touchového vizuálu, čo to je, butony, nie linky, väčšie plochy, aby som tam v zozname liniek netouchoval na viac liniek súčasne. Prispôsobí sa mi to zjednoduší na ten touchový displej, dokonca animáciou. Robím s touchovým displejom, pohnem myšou, vráti sa mi to do myšacieho dizajnu, čiže dajú sa robiť takéto hybridy. A to je ten responsív. Responsív my považujeme za techniku, že to není o tom, aký mám vid stránky, ale že reagujem na rôzne podmienky a viem prispôsobať tomu, či už CSS, aj JavaScript. Toto nič. Toto nič. Môžem vám ukázať ešte nejaké veci možno, čo sme tu mali, ale možno už veľa neostalo. Šťastné Vianoce. Využívame nakláňanie, to som tam točne nespomenul. Nakláňanie zariadení, šejkovanie. Viete vlastne s mobilom pracovať. Tuším aj na tom Bulgárii je tak jemne urobené, že keď máte otvorné menu a nakláňate to, tak sa akože nakláňa. Ale so šejkovaním sme urobili také srandy, že bohužiaľ kvôli tomu, že tam boli nevhodné obrázky, tak vám to nemôžem odprezentovať, ale tak sa ešte nešejkovalo s mobilmi, pretože to šejkovanie odkrývalo niečo, čo proste človek chcel vidieť a bolo to veľmi chytlavé. Dajú sa robiť všelijaké jednoduché efekty typu, že toto je napríklad nejaké pozadie, šikma čiara. Ale tým, že ho posúvam, iba doľava doprava, tak vytváram dojem, že to je super lesklé. Pod kurzorom myši posúvam obrazok jeho odrazu. To znamená, že to nie je tieň, ale odraz, lebo prechádza zľava doprava podľa náklonu tej plochy. Čiže dajú sa robiť všelijaké fejkované efekty, padajúce vločky, cez tú transformáciu, to som vám ešte nespomenul. Viete zapnúť, ako som povedal, tú transformáciu urýchluje hardwareový akcelerátor grafickej karty a viete zapnúť na každý element tento mód na vybrané elementy. Dá sa to iba tak, že dáte, že transform 3D, alebo teda translate 3D, a umiestním ma na 0, 0, 0, to znamená, že vôbec to neposuniem, iba spomeniem, že som translateujem to 3D, posúvam to v 3D priestore. Okamžite z toho urobí prehliadač textúru a keď robíte nejaké posúvanie, fadeovanie z opacity, že to sa objavuje alebo schováva čas. Dobre. Takže týmto spôsobom viete urýchliť všetky takéto animácie a zrazu z vločiek, ktoré strašne sekali na mobile, idú plynulo aj 50 vločiek, tu sme ich teda toľko nedali, ale zrýchli sa vám to hlavne na tých slabých zariadeniach veľmi. A ja by som to aj uzavrel.